Práve sme vystúpali na loveckú chatu v srdci slovenských Alp pod hory Krn, kde budeme zajtra 1. augusta, čo je prvý polovný deň, polovať na alpskú kozorožce s našim klientom. Samotný výstup mal dĺžku 7,5 km a nastúpali sme skoro 750 výškových metrov. Momentálne nad Plomickou chatou využívame posledné lúče slnka na pozorovanie okolitých skál s nádejou, že spozorujeme hľadaný kus. Keď nie, tak tento postup zopakujeme ráno. Držte nám palce. Because we'll have a glassing point for everything. Oh, yeah. Sme stavili o 4.30, aby sme stihli východ slnka a skorý presun do nadmorskej výšky 1800 metrov. Momentálne využívame ranné lúče na pozorovanie zvery okolitej. Mali sme už možnosť spozorovať skupinu mladých samíc s mladým samcom, ale to nie je to, čo hľadáme. Sme zamerali na dospelého samca alpského kozorožca. Je 1. august a prvý deň sezóny na lovu na alpské kozorožce. Miestny doprovod našiel cez údolie skupinu kozorožcov, tak ideme za nimi.
sa momentálne, ktorý je vhodnejší na odlov. Tak sme zaujali loveckú pozíciu a čakáme, keď sa ten nápravo, ktorý momentálne leží, postaví. Po niekoľkých minútach čakania, keď vybraný jedinec zmenil svoju polohu a nedal nám príležitosť výstrelu, sme boli nútení zmeniť stratégiu a vyskúšať svoje šťastie streľbou na ležiaceho kozorožca. Shot. Yeah. I got it. Really? Perfect. Super. Ty vole. Super strelba, Jardo. Super strelba. Pičo. Máme do srdca. Kurva, pičo. Pičo, paráda, díky. Good chat. Pičo, super trepu teďka. Pozri, ten druhý tam stojí. Pičo, mora rozhovor. On je velik menší. Ja som ten. Byl to môj sen. Musím poďakovať Jardovi h***ovi. Je, to pravda. Že mi to zařídilo. Ja som pilotuj. Ja tady tut menší. Stalo to za to. Čekali sme do obeda, sice jako bylo to takové hodně asi z naší strany. Ja, drze, ale přírod nám dala štěstí, šanci. Samozřejmě v prostání do podvodu. Skvělý guide. Jsem si to nespečně užil. A děkuji za tu příležitost. Děkuji. Lovodík? Kurva, perfekt, děkuji. Děkuji, bači. To je úplně, bože. První ten? To je prvý, prvá naša spoločnosť aj tobe, Petr, díky. Díky za vašu spoločnosť, chlapi. Ďakujeme. Moc to uvažím. Jak sa hovorí v tejto krajine, lovský blago. Lovský blago. Počujem ma, Jardo, krásne zviera, odlovené presnou ranou polovníckou. Netrápilo sa, dovol mi ti pogratulovať tomuto krásnemu lovku. Pamätaj si, že bol to tvoj alpský kozorožec odlovený pod vrchom slovinským menom Krn. Že ťa sprevádzali dobrí ľudia, že si to odpoloval so spoločnosťou Hemming a prevolávam ti lovu zdára, gratulujem a veľa. Spoločných takýchto zážitkov. Lobodík, moc ďakujem, som na to pyšný, že som to mohol loviť s vama. Rádi boj. Naozaj krásna rana, mali sme dostatok času, takže... Moc ďakujem, vážim si to. Dúfam, že Jaro, ty si spokojný s celým tým priebehom. A... Chcel bych poďakovať guide, bolo to absolútne profesionálny prístup. Určite, super. Perfektný, neskutečný. Matiáš, thank you very much, Nace. Perfect, thank you. Neskutečný zážitek v nádherném prostredí, všetko nám prialo počasí. A symbolicky nájde po týmto krnom, ktorý sa nadchádza v nadmorskej výške až 2200 metrov. To je nad nami, teraz počasie sa nám už trošku horší a polovačka teraz začína. Musíme to rozobrať a ešte dole. Takže chcel bych poďakovať ešte jednou guidom tady z krásneho místa, z krásneho Nitby pod horou Krňa, že som si mohol uloviť svojho prvního Ibexe. Alpského som strašne pyšný, ďakujem zvířetí prírode a té príležitosti, ktorú ste mi tady chlapi dali. Jsem dojatý, nemůžu moc mluvit, protože bych se tady rozbrečel, ale každopádně to zvíře se všude zaslouží. Neskutečný zážitek. A byl to můj jeden z velkých snů, si tuhle tu trofej ulovit. 1, 2, 3, lovský blagor! Polovačka nie je len o trofeji, ale aj o úcte k ulovenej zveri, tradíciám a hodnotám, ako je priateľstvo či pokora.
Pri pohľade na Naceho a Matiáža sa mi v hlave vynára naše staré známe. Polovačka výstrel nekončí, ale len začína. A to platí dvojnásobne v horách. Preto v snahe zúžitkovať čo najviac z uloveného zvieraťa, dulu svor na svojich chrbtoch mimo trofeje znášame takmer celého kozorožca. Láska k prírode, vášeň, odhodlanie, nástroj počasia a tvrdá drina. To je skutočná tvár horského lovu. Lovu, ktorý rozhodne nie je pre každého. Únava a radosť, smiech či sklamanie, adrenalín a pokora. Emócie, ktoré sa vo vás striedajú. Napokon máme to v očiach. Sme tu, pretože to milujeme. Toto je podoba polovačky v horách. Počasie sa náhle zmenilo. Husto prší, ale našťastie sme dobre vybavení a neubralo nám to ani na nálade, nakoľko máme uloveného kozorožca. Po to pravej strane, da ne bo, da ne bo spet kišnik kaže. Dol sitni, še malo dol sitni. Se pravi 89. 86, 4, 5, 6. 86, 4. To je isto. Ne, isto je, 20. Ne, to je 86. Uloviť alpského kozorožca, to už niečo znamená. Nie len pre nás, ale aj pre miestnych ľudí. Je to veľká udalosť, pri ktorej sa stretáva polovnícka komunita do širokého okolia. Mladí či starí prichádzali, aby sa pozreli na kráľa slovenských Alp a nám bolo cťou, že sme mohli byť pri tom. Lovu a lesu zdar. One more point even? Yeah. That's great. Yeah. That's perfect. No, thank you very much. No problem. Leaving, let's go. Komisia podpísala a dali kozo rogovi 194,3 boda. No, lepší záver sme si aj nemohli prijať. Veľa členov miestnej polovníckej skupiny sa prišlo pozrieť na kozoroha.
Pomerali ho oficiálne a dali mu 194,3 boda, čo je skoro 30 bodov nad hranicu zlata, čiže máme, by som nazval, platinového kozoroha. Myslím, že aj klient, keď ho budem odozdávať, budeme veľmi spokojní. Ešte ti odozdať takýto symbol, darček od nás. Tu máš loveckú palicu, samozrejme rozmontovateľnú. Ty vole. S tvojím monogramom. S tým kozorožcom a počas toho, že si ulovil prvého kozorožca. Ty vole, paráda. Máš také zúko do polovinskej miestnosti, ale ja tu takú mám a chodí s ňome najlepšie. Ne, ne, však super. Takže to samozrejme na tebe. Nadovol mi ešte ti odozdať aj zlatú medailu. Tak 194,3 bodov, takže máme 30 bodov nad hranicu zlata. Jo, super, moc ďakujem. A tým pádom ti ešte dám, aby si mal aj prvozné veci, dobro? Máš. Paráda.